Zdravím vás, kapitáni, ktorí na mojom videu na mojom kanáli CryptoNvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zo pár správach a novinkách a tak ako som sľuboval včera v live streame, dnes by to malo byť hlavne a prevažne o pozitívnych správach, keďže Chcem, aby ste mali trošička aj pozitivity v tomto danom markete. Ja som celkovo, ja stále ostávam pozitívny, aj napriek tomu, že šortujem tento daný market alebo šortujem v tomto danom markete, ale aj tak tie lepšie časy prichádzajú a to hlavne skrz toho, že sa blíži um, dní nejakej kumulácie. Hej, dúfajme, že teda nevydržíme, alebo teda, že sa dokážeme odraziť od tých nejakých hodnot dna, ktoré teda dúfame, že si niekedy nájdeme. Uh, dozvieme sa to až neskôr, ale my myslím si, ako som hovoril, tá časová, tá, to časové dno sa nám blíži a dúfajme teda, že sa začne zobúdzať aj Bitcoin, ako náhle sa začne zobúdzať ekonomika, uvidíme. Zajtra si dávajte vacha, zajtra bude Federal Open Market Minutes, čiže FOMC Minutes, e, tí budú niekedy o okolo 11. večer, mám taký pocit, nie som si plne istý, môžeme sa pozrieť na to potom, e, čiže market môže byť viac volatilný, e, následne, hej, zajtrašok uvidíme nejakú šalenejšiu volatilitu a vo štvrtok už sme vedeli trošička viac vecí povedať okolo čartu e, a dúfame teda, že aj nejaký dlhodobejší progres nastane, čo sa týka kryptomien. Dobre, poďme teda rovno na market, e, ako tradične. E, market cap nám sedí na hodnote e, minus 0,4% aj za posledných 24 hodín. Bitcoin dominancia je 37,1%. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Curve, DAO, Litecoin, Chainlink, Trust Wallet, Aptos a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi pekný výťazí práve dneška a to hlavne skrz toho, že Bitcoin sa nám trošička zobúdzal, tých lúzrov je, sú tu nejaké divné čísla, ale čili e, ten si naráža na nejaké dno a začína sa pomaličky odrážať, čiže e, ten market je stále ešte dosť pozitívny, Bitcoin sa dokázal, alebo teda dokázal si nájsť svoje nové low, na 12 hodinovke je to low na closing basis na hodnote 15 700 dolárov, celkovou week sme mali na tú hodnotu 15 460 dolárov, e, čo sa týka väčších timeframov, e, tak minimálne stochastik sa nám začína odrážať smerom hore, ale ak chcete vidieť, že kedy to bude zle, alebo kedy sme stále ešte na tom úplne v pohode, určite si všímajte 45 minútovku. Čo sa týka 45 minútovky, ja som robil update, kde o tom rozprávam trošička viac a obširnejšie, čiže si ho určite pozrite, bol pousnutý niekedy o 6. Supportová hodnota, ktorú nechceme, aby prepadol cez ňu Bitcoin, hlavne teda na 45 minútovke, je na hodnote 16 000 dolárov a stále ešte ostáva na 16 000 a rezistencia je na hodnote 1400 dolárov čo by teoreticky Bitcoin mohol hitnúť zatiaľ, čo sa týka teraz počas natáčania tohto daného videa toto, čo sa udialo je skvelá správa pre Bitcoin, preházenie rezistencie jednej, druhej, následne pozastavenie na tej rezistenčnej hodnote 16 180 dolárov, krásne vyklesanie, otestovanie predchádzajúcej rezistencie, trešieho supportu krásne odrážanie, čiže dúfajme a potrebujeme sa prebiť čo najrychlejšie ešte dneska na tú hodnotu tu 16 180 dolárov, aby sme ostali aj naďalej pozitívni. Čo je stále ešte pozitívne, je práve Stochastic RSI a takisto aj RSI, keďže tu sú jednoznačné, čisté, krásne odrazy, čiže toto ostáva zatiaľ teda veľmi, ale už je veľmi pozitívne. Ako som hovoril predtým, tu by som asi pri týchto daných príležitostiach alebo teda hodnotách marketu asi príliš veľmi netradoval, ale určite by som si všimal rezistenciu a takisto aj support a následne buď breakout alebo odrazenie, to by som využíval. Добре Poďme teda na zo pár správ, zo pár noviniek. Ak chcete sa pozrieť na analýzu, tak určite si čeknite to predchádzajúce video, kedy sme rozoberali aj Bitcoin, aj S&P 500 market, aj dolárový index. Keď chcete, príďte na Patreon, Zopar pár postov tam sú stále skoro denne nejaké tie zaujímavé a my poďme teda na správy. Čo sa týka správ, historický signál na alokáciu Bitcoinu je práve teraz v optimálnom čase. Čo to znamená, že práve tento daný pán, ktorý napísal taký ten Twitter Storm, uh, ohľadom toho, že Bitcoin je prakticky na tých úplne úžasných hodnotách, aby ste začali rozmýšľať nad investíciou, je to co-founder uh, spoločnosti uh, Capriole Investments um, s tým, že uh, napísal takýto krásny post, že Bitcoin je na teraz úplne najoptimálnejšej hladine nákupu a to hlavne skrz toho, že uh, keď sa pozriete na tie historické dáta, ako sa Bitcoinu darilo uh, za posledné uh, za posledné obdobia, tak si môžete všimnúť tú prvú epochu, následne druhú epochu, alebo teda bear market v roku 2015, bear market v roku 2018-19 a práve teraz, hej, čo sa týka toho vyklesania, ja som celkovo o tom rozprával už asi na minulý týždeň, niekedy v piatok, že blížime sa do toho daného pásma, kedy u mňa je to také to časové dno. Nevieme ešte s určitosťou povedať, že či náhodou nevyklesáme na nižšie hodnoty, ale čo sa týka tej veľkej bolesti na krypto markete skrz toho, že proste máme tu dlhodobý bear market. Toto je u mňa už to dané časové dno, kedy dúfajme, že sa začneme pomaličky odrážať alebo aspoň udržovať na nejakých tých hodnotách. A následne nám ostáva 100 dní, alebo teda ako napísal tento daný pán Charles Edwards, we have less than 100 days, čiže máme menej ako 100 dní na to, aby sa nám ukončil tento daný cyklus a išli sme vertikálou smerom hore. Čiže 100 dní, hej, začníme odpočítavať e, tieto dni a dúfajme teda, že do 100 dní sa dostaneme na nejaké zaujímavé hodnoty high. Čiže dajme tomu, nechajme tomu až do konca marca, hej, dajme tomu trošička viac ako 100 dní a dúfajme, e, že e, do marca roku 2023 by sme sa dokázali odrážať od týchto daných hodnot. Celkovo k tomu môžu prispieť práve Federal Open Market Committee a e, zníženie, navyšovania úrokových sadzieb a plus e, ekonomická situácia vo svete dúfajme, že tá sa zlepší, aj keď zatiaľ tam sú ešte len nejaké mierne náznaky, ale určite z najhoršieho ešte nie sme vonku. Čiže myslím si, že je ten najsprávnejší čas pre všetkých z vás, tí, čo ste ešte nekumulovali a stále špekulujete nad niečím, aby ste možno ochutnali tento daný market, aj keď ja nie som finančný poradca, ani tento pán nie, je, fin nie je finančný poradca, ale celkovo, keď si to fakt, že porovnáte na grafe a keď analizujete grafy, tak tento daný bear market je fakt, že už dlhodobý. Celkovo to už časovo sme splnili všetky rámce, ktorý sme mali splniť a preto som aj ja rozprával, že taký ten pocitový feeling, aký mám, e, takže sme možno blízko nejakých tých, e, d, nejakého toho dna, ale e, zatiaľ teda, čo sa týka e, ceny, tak Bitcoin si možno predsa len nájde ešte nižšie hodnoty, ale myslím si, že postupná kumulácia práve v tomto danom čase e, je, je na mieste, hej. E, lebo nechcete určite prepasnúť túto danú e, príležitosť. Ak teraz špekulujete a nemáte pripravený plán, a neriešite postupnú kumuláciu, nevytvoríte si plán už teraz a nepripravíte sa na nejaké to odrážanie, vám môžem garantovať, že ako náhle začneme prerážať celkovo zaujímavé hodnoty, kedy sa Bitcoin začne možno otáčať do toho, že začne končiť ten daný bear market a možno tam budú nejaké tie náznaky bullish sentimentu a bullish marketu alebo bull marketu, tak takisto ako špekulujete práve pri týchto daných cenách s nákupom, takisto budete špekulovať aj potom pri 30 tisíc, 40 tisícke a nakoniec si uvedomíte, že nakupujete na úplne tých istých high, ako to robili ľudia na začiatku, alebo teda na konci roka 2021. Čiže určite zmeňme ten mindset a začníme pomaličky rozmýšľať nad tým, ako by sme si vytvorili plán, na akých hodnotách chcete nakupovať Bitcoin, keďže fakt, čo sa týka času vyklasania a dĺžky tohto daného bear marketu, už splňame viaceré kolónky toho, že áno, bottom is not in, ale bottom sa veľmi blíži, alebo teda dno je veľmi blízko. Takisto poznamenal aj to, že viacerí minery, a ja som včera prakticky informoval o Iris Energy a o ich bankrote, viacerí minery proste odpájajú svoje zariadenia a aj kvôli tomu, že máme tu obrovské odpájanie mining zariadení, stále tu máme ten najvyšší hash rate, aký tu je, ale keď sa pozrieme na tento Bitcoin Yardstick, The Bitcoin Yardstick, tak ten nám takisto ukazuje, že sme na úplne naj, najnižších hodnotách, na akých sme tu boli od posledne, kedy bol Bitcoin pri hodnote 4000 dolárov a to je, čo sa týka tej investície, je to úplne najvhodnejší čas, keď sa pozrieme alebo keď si teda porovnáme práve tento Bitcoin New York Stick, ktorý nám porovnáva a ukazuje ten najvhodnejší alebo teda ten index medzi market capom lomeno hash rateom, alebo teda je to rozdiel, alebo je to index vytvorený market capom a hash rateom. Čiže ak je hash rate na najvyšších hodnotách market cap je úplne nízko, tak je to vtedy úplne tá najlepšia investícia, alebo hej, z historického hľadiska to stále tak bolo. Ako som už predtým upozorňoval, hej, trošička je história, alebo historické indikátory sa trošička milia v túto danú dobu, alebo teda prevažná väčšina z nich, ale aj napriek tomu si myslím, že hej, čo sa týka toho časového vyklesania, tak dá sa celkovo očakávať, že by sme tu nemali mať až také šialené palice smerom dole. Teda, hej, ak nepadne Grillscale alebo nejaké takéto spoločnosti, hej, čiže pokiaľ nepríde žiadny Black Swan even, neočakávam nejaké nejaké totálne psychiatrie smerom dole, možno postupné vyklesanie k tým hodnotám 12 500, alebo možno ešte jedna palica smerom dole, ale e, pokiaľ nepríde Black Swan event, mali by sme už sa blížiť alebo teda aspoň nejako štekli tie dané hodnoty, e, dúfajme, že teda nejakého toho low minimálne. Čo sa týka časového, tom, tam sme splnili už všetko a teraz potrebujeme silnú reakciu a vytvorenie si nejakého dna, čiže dúfajme, že v tom nám pomôže aj SAP 500 Market. E, Dobre, ako som hovoril viacero, ľudí a viacero takých tých populárnych ľudí na markete a influencerov a hlavne teda čo sa týka okolo Bitcoinu a takisto aj kryptomien, tí sa vyjadrili veľmi pozitívne stále na kryptomeny, napríklad Samson Mau, ten Samson Mau, ten sa vyjadril, že proste to, čo sa stalo uh, z FTX je strašná vec, určite, čo sa týka ceny, určite sme mali nejaký ten zásah uh, aj na Bitcoin cene, vďaka tomu danému kolapsu, ale so sieťou sa vôbec nič nedieje, žiadne problémy uh, nie sú na Bitcoin sieti, Bitcoin funguje aj naďalej, proste, uh, čo, sa týka, uh, čo sa týka toho, že by Bitcoin alebo kryptomeny neprežili, alebo že by bol koniec, keďže viacerí z vás ste mi posielali uh, nejaké správy a videá na nejakej uh, Infowars, že proste kryptomeny končia a kryptomeny budú položené. E, ja príliš veľmi tomu neverím, hej, e, stále tam sa nič nemení. Z také ten, e, taký, ten, realistický pohľad na, e, ten, na, na tie kryptomeny je, že málo kto sa čo globálne zhodol na kompletne jednej veci. Čiže máme tu stále eh, jedna strana mince, eh, sú možno nejakí veľkí hráči, hej, ako Amerika a Európa, a na druhej strane mince sú už možno iní veľkí hráči, napríklad ako Rusko a Čína. Eh, čiže eh, tí sa určite nezhodnú na, na, jednej a konkrétnej veci celkovo, hej, ako si môžete všimnúť, tak Rusi začínajú stále viac a viac podporovať myšlenku kryptomien a aj viacero iných krajín, hej, nebavíme sa len o Rusku. A takisto v Amerike tam zatiaľ nehrozí žiadne ban. Možno to bude oveľa viac regulované vďaka FTX burze, ale dúfajme, že nebudú šáhať práve na kryptomeny, ale na takýchto providerov centralizovaných spoločností, napríklad ako bolo FTX. Hej, tých by mohli úplne zničiť, čo sa týka regulácií. Hej, to by mi vôbec nevadilo. Lebo mali by byť určite trestnoprávne zodpovední. Čiže zatiaľ teda Samson mal, ten si myslí, že vôbec žiadny problém so sieťou nie a že prakticky hoc aký velikán, ktorý padne tak Bitcoin tu na prežije, hej. Čiže ja si to takisto myslím, aj keby GBDC, alebo teda Grailscale padol, hej, ako kameň a začal by odpredávať svoje pozície Bitcoinu, ktoré ani nemusia mať toľko Bitcoinov, hej. E, to je jedna vec, čiže nemusel by byť až tam taký veľký tlak na odpredaj, čiže nie je v plne overené, alebo teda potvrdené, že majú kompletne tých 650 tisíc, 640 tisíc Bitcoinov, hej, čiže možno ich ani toľko fakt, že nemajú a tým pádom by neboli bol taký obrovský ponor marketu, ale to by bolo skôr taký fat a panika, ktorá, z ktorej by sa určite kryptomeny dostali, hej, skôr či neskôr. To isté zazna zaznamenáme aj prakticky teraz. Hej. Mali sme tu už obrovské projekty, neočakávané projekty. Najhoršie, najhorší pád toho daného marketu pri, prichádza, keď sú obrovské prekvapivé správy. Čiže teraz si myslím, že keby padla hoc aká iná burza, už sú na to ľudia aspoň pripravení, už sú na to aspoň upozornení ľudia, keďže všimni si, čo sa udialo s cenou Bitcoinu, alebo teda s cenou kryptomien, ako rýchlo sme dumpli a kvôli čomu to stále bolo. Keď si všimnete graf tie obrovské pády, tak si môžete všimnúť, že sme mali jeden megadump, druhý megadump, teraz sme mali ďalší dump a tie dumpy, hej, po väčšine potom máme takúto normálnejšiu price action, trošička zdoknutejšiu, ale pozrite sa na tie obrovské, obrovské teda fad, hej, reálne správy, ale to boli všetko prekvapivé správy. Toto všetko prekvapilo market. Čiže tu nás sme zaznamenali Luna crash a e, to bola správa z čistá jasná, hej. Nikto vtedy ani nerozprával o tom, že Luna by mala mať nejaký problém a z, z dňa na deň, z minúty na minútu proste prišli e, fat správy, ktoré sa potvrdili a overili a následne sme zaži, zažili Obrovský crash. To isté sme mali prakticky teraz Bitcoin sa celkovo dobre spametával, plazil sa smerom hore a zrazu prišla najprekvapivejšia správa, aká mohla prísť na ten daný market, že je jedna z tých naj Väčších spoločností, kryptospoločnosti FTX, proste. Hej, išla do múky a tu nám prišiel ďalší obrovský crash. Čiže market, ak je na niečo pripravený, alebo ak sú veci očakávané, čiže navýšovanie úrokových sadzieb o 75 bazických bodov, 100 bazických bodov, hej, príde zachvete marketu, určite príde možno nejaké menšie vyklesanie, ale hej, ne, nebudú to nejaké šialené ne palice smerom dole. Videli sme to celkovo, ak market je pripravený, napríklad, že bol pripravený na navýšovanie úrokových sadzieb o 75 bazických bodov, ako náhle sa otvoril market, sme mali jeden push smerom hore a následne sa zrútil ten market dole a v ďalšej sviečke prakticky sa zastavil bolo ten deň ukončil na tých istých hodnotách, ako ho naštartoval. Čiže myslím si, že marketu hrozia obrovské prepady, len keď príde niečo brutálne prekvapivé. A fakt, že v tomto danom čase už ani neviem si predstaviť, že čo by také muselo prísť prekvapivé, aby to fakt, že položilo market. Lebo už aj o Vidíci sa riešia veci, ľudia sa na to pomaličky pripravujú, už sú nejako psychicky pripravení, že aha, OK, môže toto byť e, obrovský problém a ak by sa to stalo, určite by to bol crash marketu, ale možno nie až taký šialený, ako všetci očakávame. Čiže ja sa zatiaľ držím tej danej hladiny. 12 by mohlo byť také pre mňa aj jednak e, časové pásmo toho dna sme si už našli a následne 12 by mohla byť aj ten, e, to cash value toho daného dna. Nielen nie len Samsung MAU, ktorý je prakticky krypto, alebo teda bitcoiner, je pozitívny v tomto danom markete, ale takisto aj Kiyosaki. Kiyosaki stále, aj napriek tomu, že zažívame tu takú šiču, akú zažívame, ostáva stále veľmi pozitívny a buliš na bitcoin z dlhodobého hľadiska. to je celkovo dobrá správa. A vyjadril to úplne najjednoduchšie, tak ako by mal brať každý jeden človek tento daný problém. Nie je to problém, alebo teda bitcoin, nie je to isté ako Sandbank Manfred, alebo teda konkrétne FTX burza. FTX bol čisto osobitný samotný problém, jasné, že to položilo market a to hlavne skres toho, že proste bola to druhá najväčšia burza. Čiže toto je celkovo dobré a triezve rozmyšľanie, rozmyšľanie práve tohto daného investora, čiže palec hore. Takisto ďalší miliardár Bill Ackman ten stále verí v kryptomeny a nielen v Bitcoin, ale aj rôzne iné oldcoiny a celkovo sa vyjadril proste, že hej, zhruba v skrátke takisto ako, ako Kiyosaki, hej, že to nie je problém Bitcoinu alebo hoc akého Oldcoinu, ale bol to problém toho, že máme tu príliš veľa podvodníkov v tomto danom kryptomarkete a je to celkovo úplne normálne skrz toho, že a keď si všimnete históriu kryptomien a kryptoprojektov a aj investícií ľudí, lebo hej, jedna, jedna, vec je, že veľa ľudí sa odsudzuje, alebo veľa ľudí odsudzuje a poukazuje na tento daný market, že sú tu len podvodníci, ale tí podvodníci tu by tu neboli, keby si ľudia fakt, že dávali bacha na svoje investície a nerozhadzovali e, e, hala bala v bull markete len tak peniaze. E, čiže ja to dávam za vinu určite aj pomáhajú tomu obyčajní ľudia, ktorí chcú zarobiť čo najrychlejšie lambo alebo nejaké takéto veci a, a takisto hej, tým, že tento market nie je regulovaný a prakticky sme tu nejako subanonimní a hlavne teda viaceré projekty e, mali svojich founderov, ktorí neodhalili svoju totožnosť a aj napriek tomu vyzberali milióny dolárov e, v prvé dni, v prvé čo si myslím, že je katastrofálna vec v prvú sekundu proste nasekať niekomu milióny dolárov, tak potom sa nečudujme, že tento market takto vyzerá a dúfajme, a takisto aj Bill Ackman si myslí, že práve regulácie tento market môžu posunúť čialeným tempom dopredu. Čiže aj napriek tomu, že tu máme takúto šičov, aká sa tu stala stále viacero ľudí z vlúčných mien, čo sa týka investícií, ostávajú veľmi pozitívni v tomto danom kryptomarkete. Aj napriek tomu, že tu máme ďalšie dobré alebo teda, že tu máme bear market, máme tu aj napriek tomu ďalšie dobré správy, aj keď tie správy sú trošička slabšie než po, po minulý rok, ale zase minulý rok bol totálny bull market, proste úplne šialenstvo. Čo sa týka toho, že máme tu stále veľký záujem ľudí o práve investovanie do kryptomien, prichádza aj takýto report ohľadom krypto peňaženiek a stále a napriek tomu, že tu máme bear market, máme tu 102 miliónov stiahnutí e, peňaženiek e, za, zatiaľ za tento rok 2022 a to sme ešte neukončili tento, dro e, tento rok. Nechytáme sa na ten e, predminulý rok, ale ako som hovoril, tam bol bull market proste úplne šialenstvo, strašne veľa ľudí prišlo v roku 2021, čiže hej, ten, ten náraz za stiahovanie peňaženiek bol prirodzene väčší než v bear markete, ale aj napriek tomu to číslo je mega, mega veľmi slušné na to, že v ako markete sme a, ako, a fakt, že ako paniku zažívame v túto danú dobu. Určite toto číslo poskočí na oveľa vyššie hodnoty, hlavne vďaka prepadu FTX burzy. čiže určite toto číslo pôjde ešte vyššie, ale myslím si, že tu jednoznačne vidno, že z dlhodobého hľadiska, hej, tu nás sme mali rok 2017, všimnite si tu takisto podobnosti, rok 2017, stiahovanie peňaženiek 16,72 milióna peňaženiek, hej, teraz sa bavíme o tom, že o 3 roky na to, alebo teda 4 rok na to stúpli tieto peňaženky o 10 násobok alebo 10x443% 453% ďalej sme mali rok 2018-2019 pozrite sa mali sme bear market a takisto sme mali negatívne čísla a nakoniec sme sa začali zobúdzať do vyšších a vyšších hodnôt a vyšších a vyšších čísel čiže myslím si že tento market alebo minimálne aj tieto dáta poukazujú na tom o tom alebo teda nasvedčujú o tom, že stále tu máme kopec ľudí, ktorí ešte zotrvali v tomto danom markete. Čiže takisto pozitívne správy. Pozitívne správy sú, že aj Katie Woodová sa rozhodla nakúpiť DIP. Sice nenakúpila Bitcoin, ale nakúpila akcie Coinbaseu a takisto aj GBDC Share. Prečo o tom rozprávam, keď to prakticky by nemalo mať príliš veľa nič spoločné s Bitcoinou s cenou a vôbec to nepohlo ani nespravilo nič s cenou. Je veľmi pozitívne vidieť, že prichádzajú nejaké investície práve do grelskej Bitcoin Trust Fundu a takisto aj do Coinbase spoločnosti skrz toho, že práve tieto spoločnosti, práve tieto dve spoločnosti sú celkovo spájané s tým najväčším, alebo teda veľkým strašiakom, na ktorý sa práve teraz veľa ľudí pozerá. Čiže je dobre vidieť, že prišli nové investície, tieto investície môžu dopomôcť, alebo teda upokojiť aj market, že aha, dobre, minimálne majú nejakú tú korunku na strane. Čiže ona celkovo nakúpila Coinbase akcie v hodnote 53,5 milióna a navýšila si tak hodnotu všetkých akcií na Coinbase 8,4 milióna share, shares toho coin tokenu má, čo reprezentuje 4,7% Coinbase všetkých um, um, shares a, a Následne ARK, Next Generation Internet, tí nakúpili 450 tisíc šérov pre GBDC a takisto ARK Finance Innovation, tí nakúpili ešte 200 tisíc šérov kryptobanky Silver, Silvergate Capital. Hey, mohli radšej nakúpiť 450 tisíc bitcoinov a nie práve GBDC. -čka. Dobre, máme tu vynikajúci features a normálne rozmýšľam, že sa vrátim na CoinMarketCap 2016 2017, 2018 som fungoval čisto a čisto na CoinMarketCape, následne som prešiel na CoinGecko, takisto sú to top stránky na sledovanie coinov um, s tým, že pridali vynikajúcu funkciu na svoju stránku a to je to, že pridali takú ikonku na Proof of Reserve Tracker na svojej stránke, čiže keď pôjdete na CoinMarketCap, pôjdete na burzy, dáte si spod alebo hodzakú burzu, môžete si všimnúť, že tu máte takúto fajočku Exchange Reserve Data Available, čiže Binance ukázala a má, alebo teda robí proof of reserve a tu nám máte aj konkrétne peňaženky, keď si ich skopirujete, prilepíte do vyhľadávača, tak vám nájde tieto dané balance sheet, ktoré sú tam, čiže môžete sa pozrieť, že ako a koľko tých peňazí drží, alebo všetkých assets drží tá daná burza na svojej súvahe, ak to teda umožňuje. Zatiaľ teda, ako si môžete všimnúť na coin market cape, tak je Binance, KuCoin, Bitfinex a určite tam začnú pridávať a a postupne dávať aj ďalšie. Ako som hovoril, zatiaľ teda Bybit, ja s ním vôbec, ale že vôbec nemám problém, ak chcete využiť link dlhodobo, myslím si, že je to jedna z tých veľmi, veľmi dobrých burz, hlavne teda ak tradujete a celkovo aj tú svoju súvahu, ako si môžete všimnúť, najväčšia súvaha je tam práve v USDT, v ktorom sa tam najviac traduje. Dobre, čo sa týka najväčších burz, tak Binance jednoznačne rozkopala tento rok kompletne každú jednu burzu, je celkovo najväčším, najväčšou Spoločnosťou, najväčšou centralizovanou spoločnosťou a burzou najznámejšou takisto burzou na svete, ktorí majú už skoro nejakých 600 tisíc bitcoinov, 575 tisíc bitcoinov na svojej súvahe alebo na svojich, na, na Binance sa drží, čiže úplne šialené množstvo a dúfajme, že tam neprídu žiadne problémy pre Binance, preto prosím tých regulátorov, aby do Binance príliš veľmi nedrbali a aby ľudia sa nerovadovali z toho, že Binance by mal do takisto ako FTX, lebo to už by až horel celý kryptomarket len taký fúko. Čiže dúfajme, že Binance to bude robiť oveľa lepšie než FTX a dúfajme, že každá jedna spoločnosť to bude robiť lepšie ako FTX. Dobre, dávajte si bacha na Iter. čo sa týka ETH, tak ten má obrovskú negativitu hlavne skrz toho, že je v pohybe 60 miliónov dolárov v ETH a to vďaka tomu hackerovi. Hej, ja už ani neviem, že či to je hacker, že kto vlastne tie tokeny, už to ani som prestal sledovať. Je to ten hack, alebo sú to tie koiny, ktoré boli odsudzené práve z FTX burzy. Hej, upozorňujeme len na tú cenu. Mňa to ani nevzom, kto to ukradol. Či to bola krádež, či to oni si tam rozdelili. Je to úplne jedno. Aj tak tým peniazom sa príliš veľmi tak rýchlo nedostaneme. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a priazenie. My sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer. Užite si ho, užite si zelený dník a čaute.